Vážení diváci, hoci už uplynul celý týždeň nového roku 2018, je to prvé číslo alebo prvé vydanie monitoru v tomto roku a preto si dovolujem všetkým vám úprimne zaželať počas celého roka 2018 hlavne pevné zdravie, veľa šťastia, úspechov i spokojnosti. Keďže 28. december bol určený ako termín na doručenie návrhov do ankety Najúspešnejší športovci a športový kolektív za rok 2017 v našom meste Žarnovica, považujem potrebné informovať o skutkovom stave. Do určeného termínu, teda už ani po ňom, bolo doručených spolu 12 návrhov. Čo sa týka najúspešnejších športovcov ako jednotlivcov, bol daný jediný návrh prvej kategórii, to je kategória deti, do 15 rokov vrátane. Do druhej kategórii, to je mládež od 16 rokov do 30 rokov vrátane, boli dané 2 návrhy a rovnako tak do najstaršej kategórie, ktorá bola od 31 rokov a starší, boli dané taktiež 2 návrhy. Na ocenenie najlepší športový kolektív roku 2017 boli dané 4 návrhy a na ocenenie činovníkov 3 návrhy. Anketu vyhodnotí ešte v tomto mesiaci Komisia športu Mestského zastupiteľstva. Samozrejme, čo sa týka vyhodnotenia najúspešnejších športovcov, tam nebudú žiadne problémy, pretože v každej kategórii môžu byť vyhodnotení traja najúspešnejší a keďže návrhy sú len 1 plus 2 plus 2, tak tam je to v podstate jasné. Čo sa týka najúspešnejšieho kolektívu, tak tam bude trošku viac roboty a takisto bez problémov by malo byť, čo sa týka vyhodnotenie činovníkov, kde môžu byť vyhodnotení až traja, ale komisia bude musieť zvážiť, či už niektorí z týchto činovníkov neboli za prácu v športe ocenení v minulosti a v takomto prípade by už opätovne vyhodnotení alebo ocenení byť nemali. Čo sa týka zhodnotenia počtu návrhov oproti roku 2016, keď sa po niekoľkých rokoch táto anketa obnovila, tak u jednotlivcov je v podstate rovnaký počet návrhov. Našťastie už teda je obsadená aj tá prvá kategória. Čo sa týka športových kolektívov, tam sú návrhy 4, to je rovnako ako v minulom roku, ale sú to 4 rozdielne subjekty, čo je tiež trošku lepšie. A takisto je lepšie, že boli navrhnutí o 2 činovníci viac, čiže je tu aj v tomto mierny pokrok, i keď osobne by som si predstavoval ďaleko viacej návrhov. Prvé podujatie tohto roku máme už za sebou a to vlastne bolo slávnostné otvorenie alebo privítanie roku 2018 v Mestskom športovom areáli. Je potešujúce, že aj kultúra tohto podujatia sa stále zlepšuje, pretože nebol vyskytnutý alebo zaznamenaný prípad hodenia petardy alebo delobucha priamo medzi zabávajúcich sa účastníkov, i keď bolo by celkom fajn, keby to bolo aj v širšom okolí. Takisto je potešujúce, že nebola nájdená žiadna rozbitá fľaša. Snáď pripomeniem, že zatiaľ sa z tohto podujatia ešte nenašiel známy majiteľ alebo majiteľka kapucne z vetrovky a takisto obsahu igelitovej kapsy alebo igelitovej tašky s obsahom džusu, šampanského, nedopitej koly i ďalšej tekutiny. Ten, kto je majiteľom aj kapucne, aj obsahu tejto igelitky, môže si to prísť prevziať na naše oddelenie, kde je to zatiaľ v úschove. Najbližším podujatím, na ktoré vás všetkých srdečne pozývam, je koncert ľudovej hudby Šarišanci. Táto v podstate prezentuje folklór viacerých regiónov Slovenska s nezameniteľnou pečaťou šarišského temperamentu. Nedávno vydali CDčko pod názvom Dzivče počarovné, kde sú piesne rusínske, zo Zemplína či Spiša. Koncert ľudovej hudby Šarišanci bude v nedeľu 21. januára o 16. hodine v Kultúrnom dome v Žarnovici. Vstupné je 8 eur
a v predpredaji si lístky môžete kúpiť v našej mestskej knižnici od pondelka 8. januára. Dovolím si tiež informovať, že tento týždeň už bude k dispozícii januárové číslo Žarnovického mesačníka, ktorého súčasťou je aj kalendár podujatí na prvý pôrok roku 2018 v našom meste, tak ako bol známy ku dňu 20. decembra, keď boli jeho posledné úpravy a zmeny. Vážení občania, začiatok roka sa spája aj s vybavovaním záležitostí ohľadom podania daňového priznania k dani z nehnuteľností. Termín na podanie daňového priznania k dani z nehnuteľnosti mestu Žarnovica na rok 2018 je do 31. januára 2018. Daňové priznanie je povinný podať každý daňovník, u ktorého nastali počas roka 2017 zmeny skutočností, ktoré majú vplyv na vyrúbenie dane z nehnuteľnosti na rok 2018. Napríklad kúpa nehnuteľnosti, predaj nehnuteľnosti, zmena výmery alebo druhu pozemku, zmena výmery stavby, zmena účelu využitia stavby alebo bytu. Povinnosť podať daňové priznanie majú aj tí daňovníci, ktorým bolo v roku 2017 vydané právoplatné stavebné povolenie na stavbu. V tomto prípade sa podáva priznanie k dani za stavebný pozemok za všetky parcely, ktorých parcelné čísla sú uvedené v právoplatnom stavebnom povolení o celkovej výmere. Taktiež je potrebné podať daňové priznanie, ak bolo daňovníkovi v roku 2017 vydané právoplatné kolaudačné rozhodnutie k stavbe. Priznanie sa podáva podľa stavu platnému k 1. januáru 2018 na tlačive daňového priznania, ktoré je zverejnené na internetovej stránke mesta alebo je k dispozícii v klientskom centre mestského úradu. V prípade zmien oproti minulému obdobiu stačí podať čiastkové daňové priznanie, v ktorom sa uvedú len zmeny oproti poslednému podanému priznaniu. Najneskôr do 31. januára 2018 je možné v rámci podania daňového priznania uplatniť si tiež nárok na zníženie dane z nehnuteľnosti v roku 2018 na tlačivé príloha k daňovému priznaniu. Zníženie dane si môžu uplatniť občania, ktorí sú v hmotnej núdzi a tiež občania, ktorým bol v roku 2017 vydaný preukaz občana s ťažkým zdravotným postihnutím, čiže si prvýkrát uplatnia nárok na zníženie dane v roku 2018. Termín 31. január 2018 na uplatnenie zníženia je potrebné dodržať, inak nárok na zníženie v roku 2018 zaniká. Z dôvodu zmeny ceny dodávateľa za stravnú jednotku, ktorá sa navýšila z pôvodných 2,90 € na 3,20 €, mesto Žarnovica upravilo výšku príspevku, ktoré poskytuje na spoločné stravovanie. Zmenia sa hranice príjmov dôchodkov, ako aj výška príspevkov na spoločné stravovanie, a to podľa odporúčania Komisie sociálnych vecí a bývania. Zo súčasných 5 príjmových kategórií, 4 príspevkové a 1 bezpríspevková, prechádzame na 3 príjmové kategórie, 2 príspevkové a 1 bezpríspevková. Nemení sa maximálna výška príjmu, do ktorej sa bude poskytovať príspevok na stravovanie. Zostáva 1,9 násobok sumy životného minima na jednu plnoletú fyzickú osobu. Stanovili sa 2 príjmové a príspevkové kategórie, v rámci ktorých sa bude poskytovať príspevok na spoločné stravovanie, a to nasledovne. Ak má fyzická osoba príjem do 300 eur, stanovuje sa príspevok vo výške 80 centov na jednu stravnú poukážku denne. Doteraz bola táto hranica do výšky 224 eur. Ak má fyzická osoba príjem v rozmedzi od 300 do 1,9 násobku sumy životného minima, stanovuje sa príspevok vo výške 60 centov na jednu stravnú poukážku. Doteraz bol príspevok vo výške 20 centov. Ak bude mať fyzická osoba dôchodok vyšší ako 1,9 násobku sumy životného minima, spoločné stravovanie sa jej poskytne
bez príspevku. Ale stravné poukážky si na mestskom úrade môže zakúpiť, avšak za plnú cenu, ktorá sa stanovuje od nového roku vo výške 3,20 €. Účinnosť týchto zmien nadobúda platnosť 1.1.2018. Vážení diváci, chcela by som vás oboznámiť s udalosťami, ktoré prebehli na našej škole v decembri roku 2017, no a s tým, čo nás čaká v januári roku 2018. Takže v mesiaci decembri u nás prebehli rôzne súťaže. Bola to matematická súťaž Pythagoriáda, školské kolo, potom to boli športové aktivity a ďalšie aktivity, ktorých sa zúčastnili naše deti. Takže školská matematická súťaž Pythagoriáda, tejto sa zúčastnili žiaci 3. až 8. ročníka. No a úspešným riešiteľom školského kola Pythagoriády sa stal každý žiak, ktorý získal 10 bodov za vypočítané príklady a ďalšie body mohol získať za rýchlosť odovzdania tých príkladov. No takže výsledky dopadli nasledovne. V kategórii žiakov 3. ročníka na 1. mieste skončil Marek Bartfaj, na 2. Jakub Maslen, na 3. Sofia Firimová. Sú to žiaci, ktorí získali viac ako 10 bodov. No ešte máme ďalších dvoch úspešných riešiteľov, ale títo žiaci by postupili potom by mohli postúpiť potom do okresného kola. V kategórii žiakov 4. ročníkov tam sme mali dokonca 12 úspešných riešiteľov. Na 1. mieste skončil Jakub Kukučka, ktorý získal až neuveriteľných 21 bodov. Na 2. mieste Jakub Lesný, 20 bodov, na 3. mieste Matúš Maďar. No a keby sme hodnotili týchto žiakov, tak vlastne ten počet bodov, ktorý získali, tak je to už na účasť v celoslovenskom kole. V kategórii žiakov 5. ročníka na 1. mieste skončila Vanda Lošonská, ktorá získala 19 bodov. Na 2. mieste Eliška Kotrusová, ktorá získala 18 bodov. Na 3. mieste Tobias Penc, ktorý získal 17 bodov. Najslabšia bola kategória žiakov 6. ročníka, kde sme mali len jedného úspešného riešiteľa a tým bola Silvia Trusiková, ktorá získala 12 bodov. V kategórii žiakov 7. ročníka sme mali 4 úspešných riešiteľov. Najlepšie obstala Viktória Kačerová, ktorá získala 14 bodov. Na 2. mieste bola Eliška Forgáčová, ktorá mala 12 bodov. Na 3. mieste Marian Debnár s 12 bodmi. No a v kategórii žiakov 8. ročníka sme mali 5 úspešných riešiteľov. Na 1. mieste skončil Krištof Debnár, ktorý získal 19 bodov. Na 2. mieste Petra Sucha so 14 bodmi. No a na 3. a 4. mieste sa umiestnili dvaja žiaci, a to Nikola Pavolová a William Šlosiar, ktorí získali po 11 bodov. Ďalšie súťaže, ktorých sa naši žiaci zúčastnili, to boli športové súťaže. Prebehla Novobanská Žarnovická florbalová liga. No a keďže tých florbalistov máme vynikajúcich, tak skončili v týchto súťažiach na 1. mieste. No a potom prebehla súťaž v Kolko, kde náš žiak Matúš Mondrk skončil na 1. mieste. No, v tomto mesiaci decembri sme ukončili projekt, ktorý bežal na našej škole od 11. októbra do 15. decembra. My sme si názov tohto projektu, alebo nazvali sme tento náš projekt, projekt Kľúč poznávania. Cieľom projektu bolo zlepšiť čitateľské návyky u žiakov zo sociálne znevýhodneného prostredia, podpora digitálneho vyučovania, motivácia žiakov k pravidelnej školskej dochádzke, no samozrejme dosahovanie lepších výsledkov. A keďže to bol projekt Kľúč poznávania, chceli sme, aby títo žiaci čo najlepšie poznali náš región. A preto sme zamerali aj aktivity týchto žiakov tak, aby vlastne poznávali okolie mesta Žarnovice. No a ako sa realizoval tento projekt, tak v mesiaci októbri sme oboznámili s týmto projektom rodičov týchto vybraných detí, pretože rodičia museli dať súhlas, že ich deti sa zúčastnia tohto projektu. No, potom vlastne sa rozvíjali IKT zručnosti, a keďže vlastne v tomto mesiaci sme poriadali pre tieto deti exkurziu do zveroparku,
tak vlastne pomocou IKT získali informácie o zveroparku v Revišti. No potom sa samozrejme, vždy keď sa uskutoční nejaká exkurzia, robia sa výstupy z tejto exkurzie, žiaci zhotovovali pohľadnice, kresby a bola beseda. No, potom bola beseda pre rodičov, ako motivovať deti k lepším výsledkom, oboznámenie s novými knižnými titulmi, rozvíjanie čitateľskej zručnosti. No ďalšiu exkurziu, keďže v rámci projektu sme chceli, teda, aby deti poznávali ten región, sme uskutočnili exkurziu na hrad Revište, no a tomu predchádzala motivácia tým, že žiaci si čítali povesti o hrade Revište. Uskutočnila sa exkurzia, zase boli výstupy z tejto exkurzie. No a potom mesiac december, kedy bežal tento projekt, sme zamerali na vlastne výrobu vianočných dekorácií, bola beseda advent v rodinách, výroba mini darčekov, zdobenie medovníkov, no a samozrejme účasť na aktivitách, čo sa týkalo benefičného koncertu. Takže to bola ďalšia aktivita. No a takou najväčšou udalosťou mesiaca december na našej škole bol benefičný koncert, ktorý sa uskutočnil 14. decembra. No a ja by som sa chcela poďakovať všetkým, celému tímu ľudí, ktorí vlastne sa podielal na tvorbe tohto benefičného koncertu, pretože jeden človek nie je schopný urobiť také krásne vystúpenie, ale vlastne na tvorbe tohto benefičného koncertu sa podielal celý tím učiteľov. Samozrejme, každý ten tím potrebuje mať svojho vedúceho, takže hlavným, kto realizoval a kto vlastne dával všetko dohromady, bola Vierka Rajnohová, takže jej sa chcem poďakovať, ale samozrejme bez toho realizačného tímu nie je možné vytvoriť niečo takéto krásne, ktoré sa uskutočnilo a bolo vlastne jedinečným tým benefičným koncertom, pretože každý rok, keď beží benefičný koncert, má iné zameranie a vyznačuje sa svojou jedinečnosťou. No, ďalšou udalosťou, ktorá prebehla na našej škole, bola účasť na vianočných trhoch. Naši žiaci, ako som už spomenula, či žiaci v EŠKD, ale aj ostatní žiaci spolu s pani učiteľkami, alebo aj niektorí vyučujúci vytvárali vianočné ozdoby a dekorácie, s ktorými sme potom sa zúčastnili týchto vianočných trhov. Veľmi nás mrzelo to, že bola pomerne slabá účasť občanov na týchto vianočných trhoch a vlastne mali sme vytvorené veľmi krásne ozdoby a dekorácie a nebol nejaký záujem zo strany občanov, ale aj napriek tomu vlastne všetky tieto ozdoby sa nám potom podarilo predať. A to vlastne rodičia, ktorí prichádzali pre deti do EŠKD, kde sme vystavili vlastne všetky tieto naše ozdoby, tieto dekorácie, tak vlastne rodičia mali o ne záujem a si ich pokúpili. Takže vlastne tá práca tých učiteľov a žiakov nevyšla na zmar. No, takže to je mesiac december. No a teraz, čo nás čaká v mesiaci januári 2018? No. Takže žiaci 8. januára nastúpili po vianočných prázdninách do školy. No, čaká ich ťažké obdobie, kedy vlastne sa pripravuje hodnotenie a klasifikácia žiakov za prvý pol rok, takže žiaci budú musieť zabrať, pretože ich čakajú rôzne polročné písomné práce. No a ich hodnotenie ich činnosti prebehne 25. januára na klasifikačnej pedagogickej rade. No, dňa 28. januára nastupujú žiaci 8. ročníka na lyžiarsky výcvik. Lyžiarsky výcvik sa uskutoční opäť na Donovaloch, ako každý rok. No a 31. januára žiakom budú odovzdané odpisy vysvedčení za prvý pol rok. No, to sú vlastne tie najdôležitejšie udalosti, ktoré nás čakajú v mesiaci januári. Vážení diváci, dovolte mi, aby som
vám na záver svojho vystúpenia popriala všetko dobré v novom roku, nielen v mojom mene, ale aj v mene všetkých zamestnancov základnej školy v Žarnovici, aby som vám popriala veľa zdravia a šťastia v osobnom živote a mnoho úspechov v práci.